Čo je to artefiletika? Zistila som, že ju roky robím, popri tom som nemala na to názov. Je to niečo medzi výtvarnou výchovou a arteterapiou. Výnimočné na artefiletike je to, že si užívame prítomný okamih, príjmame emócie, ktoré počas tvorby prichádzajú a na konci, keď si vytvoríme svoje dielo, nikto to nebude hodnotiť. Zároveň vo vnútri nemáme žiadne očakávania, čiže malujeme to, čo nám duša ukáže. Je to zážitkové malovanie a neočakávame, že to bude niečo nádherné. Môže to tak byť, ale v tomto prípade je úplne v poriadku, čokoľvek nakreslíme. Čiže pri tvorení mandál, pri tvorení čohokoľvek, proste to dáme na papier a vznikne niečo, nehodnotíme, neriešime, proste pustíme von to, čo tam je, užívame si prítomný okamih so všetkými emóciami a toto je to pravé tvorenie, ktoré naša duša to potrebuje. Prajem vám prenádherný deň.